Prajem každému pekný večer. Máme štvrtok. Všetkých som vás pozýval útorok na dnešný webinár. Neviem, z akého dôvodu je tak málo ľudí prihlásených, či je nejaký problém s prihlasovaním. Myslím si, že tí, ktorí si sa prihlásili, všetko je v poriadku. Aj vám dobrý večer, pani Lenfeldová s pánom Jaroslavom Švendrom. Teším, že ste tu. Ako obyčajne sa predstaví, moje meno je František Solár. Budem vás prevádzať dnešným webinárom a samozrejme, ako vždy, po ukončení webinára mi budete môcť napísať svoje otázky dole do chatu. Pokiaľ vám by nebolo niečo jasné, veľmi rád vám na ne odpoviem. Skôr ako by som prešiel k samotnému webináru, chcem sa spýtať, tí, ktorí ste prihlásení, vidieť ma, počuť ma, nešumí to, šumí to. Dajte mi prosím vás nejaký odkaz do chatu, nejaké plusky, alebo óka, alebo mínusky. Ďakujem, pán Martinek. Áno, vše v pořádku. Jaroslav Švenger, Mária Lenkardová, Karla, OK. Dobre, čiže budeme pokračovať. Aký ste mali dneska deň? Ja som mal veľmi busy day, ako hovorí Angličania. Absolvoval som veľa stretnutí, jednaní. Samozrejme, doťahoval som veci ešte ohľadne našej medzinárodnej konferencie, ktorá sa bude konať budúci utorok. Srdečne samozrejme každý je pozvaný. Vieme dobre, začína o 13. hodine a posielal som mail asi predvčerom, že registrácia je možná do nedele, nakoľko sme dohodli nejaké veci a manažer hotela nám vyšiel v ústrety. Čiže môžete prihlasovať samozrejme aj neregistrovaných členov, budú môcť tam prísť, budú môcť zostať na celú konferenciu, čiže o nič naozaj neprídu. Nech ukážeme našim priateľom manažmentu spoločnosti SkyWay Capital, lebo dnešný webinár bude hlavne o spoločnosti SkyWay Capital, o dopravnom systéme novej generácie, aby sme im ukázali silu naozaj, že nie nadarmo sem pricestujú. Práve dneska sme mali taký rozhovor po Skype a celé po obede hľadali na mape, samozrejme hovorím v úvodzovkách, že kde to Slovensko je a konkrétne ako by sa mohli dostať do Bratislavy. A nakoniec zistili, že do Bratislavy žiadny let nemajú, tak sme sa dohodli, že samozrejme prídu do Viedne a niekto z nás ich potom zoberie do Bratislavy. Čiže ešte raz dobrý večer, všetkých vás vítam na dnešnom webinári. Ako som už hovoril v úvode, dnes bude reč o dopravnom systéme novej generácie, o dopravnom systéme pre 21. storočie a trúfnem si povedať, že spoločnosť Skyway je jediná spoločnosť na svete, ktorá rieši dopravnú situáciu, dopravnej systéme v celom komplexe. Naozaj vo svete neexistuje žiadna iná spoločnosť, ktorá by sa na problematiku dopravy ako takej, či už nákladnej, osobnej, samozrejme vysokorýchlostnej, pozerala z globálneho merítka. Väčšina spoločností, ktoré sa zaoberá nejakými dopravnými systémami, takéto väčšinou len tá osobná doprava, ale nerieši celý ten globálny problém týkajúci sa dopravných systémov a prepravy, samozrejme osôb, nákladov a tak ďalej. Čiže preto sme hrdí a preto som osobne hrdý, že mám tu možnosť spolupracovať s touto spoločnosťou, ktorá momentálne všetko robí preto, aby tento projekt spoločnosti Skyway Capital sa stal svetovým projektom pre našu mladšiu generáciu a projektom pre celé ľudstvo, nakoľko tieto dopravné systémy sú ekologicky veľmi priateľské, ecological friendly, ako hovoria Angličania. A samozrejme, keď sa robí takýto veľký projekt, za každým takýmto veľkým projektom musí stať človek, ktorý má prehľad, ktorý je vizionár, ktorý vie riadiť, má skúsenosti s riadením takýchto veľkých projektov. A v našej spoločnosti je to práve Anatolij Eduardovič Junickij, je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojaj strunovej dopravy. Celý ten systém dopravy spoločnosti SkyWay je na základe patentu strunovej technológie. Tá strunová technológia je jednoznačne použitá aj v samotnej tom dopravnom systéme, ale aj ako ochranný prvok. A pán Anatolij Eduardovič Junickij vyvíjal tento systém počas 40 rokov. Bol riadiacím pracovníkom 2 svetových projektov a pracoval pre OSN. Toto je jeho tretí veľký celosvetový projekt. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, napísal viac ako 200 vedeckých prác a samozrejme zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti SkyWay. Hrdí sa titulmi a nespočetnými oceneniami. Ja by som len niektoré naozaj pre vašu informáciu tu spomenul. 2 zlaté medaily Všeruského výstavného centra. 2 zlaté vozy v nominácii Projekt roka v sektore dopravy. 3 zlaté značky kvality, ruská značka. No a naozaj mám tu čest predstaviť človeka, ktorý nesie čestný titul Rytier vedia umenia. Tento čestný titul dostávajú naozaj veľmi úspešní vedci. Dostávajú to majitelia, manažéri veľmi úspešných korporácií, veľkých spoločností. A práve jedným z nich je pán Anatolij Eduardovič Junickij. A diplomy a proste medzinárodné uznania, to už hadam ani spomínať nemusím. O čom sa budeme vlastne dneska rozprávať počas tohto webinára? Ako som už naznačil v úvode, spoločnosť SkyWay je jedinou spoločnosťou na svete, ktorá rieši celú tú komplexnú stránku dopravných systémov. Čiže máme spôsob pre dopravu osôb, aj mestskú dopravu, pre dopravu nákladov, iných látok, tekutín, plynov, teda nákladná doprava. Máme vysokorýchlostnú dopravu, ktorá samozrejme ktorá sa bude prevádzkovať aj medzi kontinentmi. No a nezabudli v tomto projekte, svetovom projekte pre 21. storočie aj pre takú ľahkú športovú vyhliadkovú dopravu na tieto unibajky, krásne unibajky, ktoré sú jednomiestne až 14-miestne. A samozrejme, že budú sa inštalovať do parkov, budú sa inštalovať na miesta, kde napríklad je chránená príroda, kde turisti vo veľkom nemôžu chodiť, ale nakoľko spoločným znakom každej tejto dopravy je to, že je vyzdvihnutá na druhú úroveň, nad povrchom zeme, to znamená vo výške 5, 10, 15 metrov, závisí to samozrejme podľa reliefu. Ak trošku sledujete vývoj alebo nasmerovanie do budúcnosti ohľadne dopravných systémov, samozrejme, že sú konkurenčné spoločnosti, ale jednoznačne každá jedna spoločnosť, ktorá sa zaoberá dopravnými systémami pre budúcnosť, ani jedna z nich nerieši nejak rozšírenie, doplnenie tých jestvujúcich konvenčných dopravných systémov, či už železničnú dopravu alebo cestnú dopravu na povrchu zeme. Každá spoločnosť, ktorá hľadí do budúcna, rieši dopravnú situáciu vyzdvihnutím tých dopravných systémov na druhú úroveň. Samozrejme je otázka, či je to ekonomické, koľko stojí výstavba týchto dopravných systémov, aká je proste nákladovosť prevádzky, a z tohto smeru naozaj spoločnosť SkyWay je jedinou spoločnosťou na svete, ako som hovoril, ktorá pokrýva celú problematiku dopravy ako takej. A tento dopravný systém, môžem vám naozaj povedať jedno, že je, či čo sa týka výstavby, keď hovoríme výstavba 1 km, najlacnejší, a má najnižšie prevádzkové náklady. Čiže vrátim sa k tým unibajkom. Tieto unibajky sú unikátne tým, že budú vybavené takzvaným takým pedálovým systémom ako na bicykli, a popri tom, že tí cestujúci, tí ľudia budú obdivovať krásy prírody, si budú môcť zacvičiť a niečo urobiť pre svoje zdravie. Čiže toľko to k tým ľahkým športovo-vyhliadkovým systémom tejto doprave. Prezradím vám pikošku, že tento unibike spolu s mestským dopravným systémom, s Unibusom, bude vystavený v septembri na celosvetovej výstave inovatívnych dopravných systémov v Berlíne. Určite budeme organizovať zájazd, bude to 20. až 24. septembra, čiže naozaj tam naživo budeme môcť vidieť tieto dopravné systémy a spoločnosť SkyWay predpokladá veľký úspech, nakoľko, ako som hovoril, jednak tá výstavba, jednak tie prevádzkové náklady sú celkom ináč, inde, kde začínajú prevádzkové náklady a náklady na výstavbu iných konkurenčných spoločností. Čiže poďme si trošku predstaviť tú mestskú dopravu. Tá bude pozostávať z unibusov, ktoré sa budú pohybovať v mestách a budú dopravovať cestujúcich z tých okrajových častí miest, z letiska. Budú sa môcť využívať aj medzi mestami. Predstavte si, ako by sa zmenila situácia v doprave v Bratislave, keby nemusel každý, ktorý prichádza deň čo deň do Bratislavy za prácou, ísť autom. A z tých priľahlých miest, Malacky, Pezinok, Galanta, Šala a tak ďalej, z tých okolitých miest Bratislavy by bol vybudovaný takýto dopravný systém, aký ľudia by sa mohli dopraviť do Bratislavy týmito unibusmi a nemuseli by použiť svoje auta. Bola by tá situácia odlišná, myslím, v doprave, neboli by zápchy, neboli by dopravné nehody. Nakoľko rýchlosť týchto dopravných systémov, tejto mestskej dopravy je priemere 150 km za hodinu a jeden takýto unibus môže prepraviť až 100 osôb. A budú sa prevádzkovať na vzdialenosť zhruba 200 km. Čiže ideálne použiť tento mestský dopravný systém pre pomery Slovenska a samozrejme aj okolitých krajín. Je to bezpečná, spoľahlivá doprava, plne automatizovaná, bude sa používať na veľmi rýchle premiestňovanie a je kompatibilná s dnešnými mestskými systémami. Dobre vieme, že podľa štatistík taká typická mestská autobusová doprava, taký autobusový systém mestský prepraví za hodinu zhruba 5000 osôb. Trolejbusová doprava je schopná prepraviť 7000 osôb za hodinu. Ale tento systém spoločnosti SkyWay dokáže v jednom smere, z bodu A do bodu B prepraviť za hodinu viac ako 25 000 cestujúcich. Čiže toto je spôsob, ako vyriešiť tú hroznú situáciu v našich mestách. Samozrejme, ešte my nemôžeme porovnávať Bratislavu s veľkomestami západného sveta, Ázie, kde už teraz v niektorých mestách funguje ten systém, že napríklad v pondelok majú povolené jazdiť po meste auta s párnymi špezetkami, utorok s nepárnymi špezetkami. V snahe znížiť počet aut. Konec koncov, ten výsledok je taký, že tí ľudia, ktorí sa premiestňujú do tých veľkých miest každý deň, tak väčšinou majú v rodine dve auta. A pondelok idú s tým autom, ktoré má nepárnu špezetku, utorok idú s tým autom, ktoré má párnu špezetku. Čiže absolútne sa takýmito zásahmi tá situácia v tomto meste nevyrieši. Poďme sa pozrieť na tú nákladnú dopravu. Tam sa budú využívať unikary, ktoré budú môcť prepravovať tuhé látky, sypké materiály, kusový tovar, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, kontajnery. Rýchlosť priemerná má byť okolo 120 km za hodinu a vzdialenosť, na aké sa budú môcť použiť, až 10 000 km. Čiže budú ideálne využívať tieto dopravné systémy v nákladnej doprave ako aj vnútroštátnu prepravu, aj medzištátnu prepravu, aj samozrejme medzikontinentálnu. Je to, ako som hovoril už aj v tom prípade mestskej dopravy, je to bezpečné, nezávislé od klimatických podmienok a je to univerzálna doprava pre všetky druhy materiálov. V tejto nákladnej doprave taká čerešnička na torte, spoločnosť SkyWay má k dispozícii systém, ktorý je možný použiť aj na nakladanie a vykladanie lodí. To znamená, že pokiaľ tieto systémy sú na pilieroch a na kolejniciach premávajú tieto Unibusy, Unibajky, Unikary a tak ďalej, tak spoločnosť vyvinula spôsob, ako sa dostať týmto lodiam bez toho, aby sa budovali prístavy, aby sa ničila flóra, fauna. Čiže sú schopní s týmito pilierovými systémami ísť 10-15 km do mora a pri tej kotviacej hĺbke proste tú loď naložiť, vyložiť, ako som hovoril, či už sypkým materiálom, aj kontajnermi, paletami a tak ďalej. Čiže naozaj do budúcna je to ohromný prínos pre tie štáty. Napríklad s takýmto systémom majú problém štáty Južnej Ameriky, kde napríklad Čile, Bolívia, Ekvádor, Argentina, Brazília, tieto krajiny majú veľmi bohaté zásoby nerastných surovín, ale práve z dôvodu, že sú tam hory, že sú tam lesy, že je tam premočená pôda, že sú tam strmé skaliska, nie je tak ľahké vybudovať prístav. Práve týmto nákladným dopravným systémom je možné dostať sa na takéto neprístupné miesta, kde v súčasnej dobe je nemožné vybudovať či už tú klasickú asfaltovú cestu, alebo nejakú železničnú dopravu. Čiže do budúcna naozaj tento systém bude mať veľký prínos pre hospodárstvo, pre rozvoj týchto krajín Južnej Ameriky. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty. Predstavte si rýchlosť 500 km za hodinu. Nakoľko ten koľaďový systém, to je práve patentovaný systém strunovej technológie. V týchto koľajniciach sú natiahnuté predpäté struny, ktoré majú nosnosť. Nosnosť tej koľajnice je 250 tón a ten vrch tej koľajnice je veľmi hladký a táto predpätosť, aj to, že je tam eliminovaná vlastne tá rozťažnosť. Ja som bol dneska na univerzite a práve tam diskutovali problém, že niekde v Petržalke sa zdeformovali koľajnice od tepla. V tomto prípade, v tomto dopravnom systéme, v tejto technológii sa také niečo nemôže stať. A toto sú tie veci, ktoré je potrebné si uvedomiť a potom si len budeme môcť držať palce, aby sme sa dožili aj my a pevne verím, že sa dožijeme takéhoto dopravného systému, tejto vysokorýchlostnej dopravy. Predstavte si, že naši priatelia v Čechách si sadnú v Prahe, o hodinu vystúpia v Poprade, môžu si zaližovať, neviem, do tej 14, do 15, do 16 hodiny po obede, o 5 po obede si sadnú v Poprade na takúto vysokorýchlostný dopravný systém a za hodinku sú v Prahe späť. A zaplatia $8, nakoľko hodina jazdy týmto dopravným systémom je momentálne prepočítaná $8. Keby to bolo 10, keby to bolo $20. Aj takéto veľmi, veľmi využiteľný dopravný systém pre každého. No a ja hovorím, že je to rýchlejšie ako let lietadlom. Skutočne, tu nemusíte byť 2 hodiny skorej na letisku. Tu sa nemusíte podrobiť proste čakacím dobám, pri prestupoch a tak ďalej. Tu prídete, nastúpite, idete. Takže za ten čas naozaj prejdete týmto vysokorýchlostným dopravným systémom viac ako momentálne lietadlo. O týchto Unibajkoch sme hovorili A ja by som sa pristavil trošku pri výhodách týchto dopravných systémov. Tých výhod je veľmi veľa. Aj pán Junickij nám hovoril, že proste spoločnosť SkyWay pozbierala všetko to najlepšie. Venovala sa týmto dopravným systémom a sám on osobne venoval vývoju týchto dopravných systémov 40 rokov. Začal v roku 1977, čiže na budúci rok naozaj bude 40 rokov a tieto Unibajky, Unibusy, to sú už štvrtou generáciou týchto dopravných systémov, čiže nie sú to nejaké prototypy. K tým sociálnym výhodám samozrejme patrí to, a na budúci rok sa začnú tieto dopravné systémy budovať, čiže zvýši sa zamestnanosť, stavebné firmy a firmy, ktoré budú kooperovať na výstavbe, na výrobe niektorých dielov. Samozrejme, že keď budú mať vyšší príjem, bude mať vyšší príjem aj štátny, vyšší príjem pôjde aj do štátneho rozpočtu, čiže naozaj tieto dopravné systémy sú pre zlepšenie kvality života obyvateľstva. A bude si ich môcť využívať naozaj každý. Nielen tá možnosť bude daná počas výstavby, ale samozrejme, aj po výstavbe sa budú vytvárať a budú sa vyžadovať nové vysokokvalifikované pracovné miesta, hlavne pre kontrolné mechanizmy. Nakoľko všetky tieto dopravné systémy sú plne automatizované. Tam nebudeme vidieť ručného vodiča alebo vodiča toho Unibusu, nakoľko všetko sa bude riadiť cez také riadiace strediska a bude plne automatizované. Medzi ekologické výhody samozrejme patrí aj to, že sa bude využívať ako pohon elektrická energia, solárna energia. Bude sa využívať samozrejme aj ekologické palivo a momentálne tie prepočty vychádzajú tak, že zhruba 0,7 litra na 100 km. Čiže preto môžeme naozaj so sebavedomím povedať o tomto dopravnom systéme, že je ekologicky priateľský a je to jediný takýto dopravný systém pre 21. storočie na svete. Nebude potrebné budovať nejaké valy, keď sa robí železničná, keď sa ukladajú kolajnice. Nebude potrebné odhrnúť proste tú úrodnú zem, keď sa budujú diaľnice. Naozaj poškodiť tú faunu, flóru, nebude sa brániť migrácii zvierat, vtákov a tak ďalej. A všetky tieto dopravné systémy, nakoľko majú nízku spotrebu paliva, nie sú tam žiadne vysoké napätia, žiadne veľké prúdy, elektromagnetické polia a tak ďalej. Čiže je to absolútne bezpečné aj pre ľudský organizmus. Nebudú sa vytvárať opotrebované pneumatiky. Predstavte si, že na Slovensku každý rok vznikne 20 000 tón opotrebovaných pneumatík. 20 000 tón. To je za 10 rokov 200 000 tón opotrebovaných pneumatík. Viete si tú haldu pneumatík predstaviť? Koľko emisí CO2, NOx a tak ďalej. A tieto systémy sú bez toho. Budujú sa na 100 rokov. Vydržia zemetrasenie do 10. stupňa Richterovej stupnice. Vydržia silu vetra do 250 km za hodinu. Tsunami do výšky 20 metrov. Takže naozaj sú to systémy pre 21. storočia, ako sa už opakujem, ale jediné, ktoré spĺňajú tieto parametre na svete. Samozrejme, netreba zabudnúť aj na tú humánnu stránku, nakoľko dobre vieme, že ročne na cestách, teraz hovorím, ktoré sú po celom svete, ročne zomiera zhruba 1,3 milióna ľudí práve v dôsledku dopravných nehôd a katastrof spojených so všetkými druhmi dopravy. 1,3 milióna. A teraz si predstavte, že začneme budovať dopravný systém, ktorý je na druhej úrovni, vyzdvihnutý nad tým všetkým nadzemským povrchom, kde sa eliminujú dopravné nehody, kde nebude toľko treba prestupovať, kde je zabezpečené rýchle, bezpečné premiestňovanie a zachránime len 10% ľudských životov. Postupne 20%. Potom 30%. Dá sa to vyčísliť? V číslach? Asi myslím, že nie. Nakoľko tieto dopravné systémy spoločnosti Skyway sú 10 000-krát bezpečnejšie ako automobilový dopravný systém. 113-krát bezpečnejší v porovnaní so železničnou dopravou a 3000-krát bezpečnejší ako letecká doprava. Ja si myslím, že tieto čísla nepotrebujú žiadny ďalší komentár. Aké sú perspektívy rozvoja technológie spoločnosti Skyway do budúcna? Ja som už hovoril, že je to úplne nový dopravný systém. Je to dopravný systém pre 21. storočie. Čo si myslíte, keď sa začne výstavba a tá sa začne budúci rok? Máme veľké projekty v Austrálii, v Ruskej federácii, Indii, arabskej časti, arabských hovoriacich obyvateľov a tak ďalej. Tých projektov je veľmi veľa. Zmení sa infraštruktúra dopravných systémov? Ja si myslím, že postupne áno. Lebo toto je práve nová infraštruktúra dopravného systému. Zmení sa nová infraštruktúra, alebo bude zavedená nová infraštruktúra nehnuteľnosti. Dole máte možnosť vidieť obrázky do ekologického mestečka, tých líniových mestečiek. Ja vám ešte ukážem aj tie budovy, kde sa používajú úplne nové technológie pri budovaní. Tie budovy sú plne ekologické. Tie budovy vyhovujú štandardu 21. storočia z bezpečnostnej stránky, z hľadiska ekológie. Samozrejme, že sa bude meniť infraštruktúra systémov prepojenia. Nakoľko sa dajú ľahko tieto dopravné systémy prepojiť s existujúcimi, treba s existujúcou mestskou dopravou, železničnou dopravou a tak ďalej. A samozrejme tam nová infraštruktúra výroby. Budú sa vyrábať nové náhradné diely, nové technológie používať a tak ďalej. Čiže naozaj táto 6. technologická úroveň, lebo tých technologických úroveň doteraz od vzniku prvého systému doprave bolo ich 6, toto je 6, bolo ich 5, toto je 6. technologická úroveň a so plnou zodpovednosťou môžeme hovoriť, že je to nová ekonomická evolúcia sveta. Žiadny iný dopravný systém, ako som už hovoril, nerieši globálny problém doprave. Iba dopravný systém spoločnosti Skyway. A tá istota z toho, že naozaj je o čo sa oprieť, že pán Junickij naozaj za tie roky vytvoril veľmi talentovaný, veľmi silný tím viac ako 120 spolupracovníkov, kde sú veľmi vzdelaní inžinieri, architekti, konštruktéri, dizajnéri, vynálezcovia. Ja som mal možnosť navštíviť dizajnerské kancelárie, aj kancelárie tých vynálezcov, inžinierov, konštruktérov v Minsku, nakoľko sme sa niektorí zúčastnili na pozretí toho EcoTechno parku, ktorý sa buduje, budem o tom za chvíľku hovoriť, a mal som možnosť hovoriť s niektorými týmito ľuďmi. To sú nadšení ľudia, vedia, za čo pracujú, vedia, prečo pracujú, vedia, kde smeruje tá spoločnosť. A každý jeden hovoril, že raz v blízkej, veľmi blízkej budúcnosti budeme veľmi silnou spoločnosťou, ktorá bude naozaj veľkým dúškom prispievať k zlepšeniu životného prostredia na našej planéte. Hovoril som, že sú pripravené projekty. Samozrejme, tých projektov sú desiatky. Napríklad jeden z takých projektov, ktorý sa pripravuje v Abu Dhabi, bude to líniové mestečko. Ja trošku predbehnem tento slajd, aby ste mali možnosť vidieť, ako to bude vyzerať. Ten ostrov, ktorý vidíte vľavo, je momentálne taký šedý, taký žltý, lebo je tam len piesok. A po vybudovaní tohto dopravného systému alebo tohto líniového mestečka bude vyzerať tak, ako je vpravo zelený, bez automobilovej dopravy, čiste s využitím systému dopravy spoločnosti SkyWay. No a tam, kde máte možnosť vidieť tie veže pri okraji toho ostrova, tie veže vyzerajú takto. Toto je patentovaný systém, ako takúto dopravu dokonca vybudovať priamo na otvorenom mori. Čiže tu máte možnosť vidieť design, máte možnosť vidieť, ako napríklad doprava ľudí bude zabezpečená medzi dvoma takýmito vežiakmi, ktoré sú vzdialené zhruba kilometr. Tá vzdialenosť môže byť aj 500 metrov, ale aj 2 kilometra. Je tu využitý jednoduchý princíp príťažlivosti. To znamená, že 2/3 tieto dopravné systémy prakticky nebudú potrebovať žiadny pohon. Až 1/3, keď už pôjdu, lebo tie kolejnice, vidíte, sú prehnuté. To sú kolejnice. To sú prehnuté a že sú úplne hladké, tak zabezpečuje, že je tam naozaj minimálny odpor vzduchu a tie systémy budú potrebovať len nejaký pohon, ako som už hovoril, buď to ekologického paliva, buď to elektrické energie, ktorá sa bude môcť uskladňovať, samozrejme v batériách, alebo tá solárna energia na dojazd tohto dopravného systému. Vrátim sa späť k tomu líniovému mestečku, to len pre ilustráciu, aby ste videli, že čo vlastne sú tie pilieriky, ktoré je vidieť na tomto obrázku. Čiže tieto líniové mesta môžu byť budované, postavené jednak v púšti. Pán Junickij povedal, že ukážeme tým šejkom, ako sa zazelená púšť. Môžu byť postavené v zavodnených miestach. Práve takýchto miest, kde je premočená pôda, kde je zavodnená pôda, je veľa v tej Južnej Amerike, o čom som už hovoril. Môžu byť tieto líniové mestečka postavené na neprístupných plochách pre výstavku, v ťažkom teréne. Rovnako aj na mori, ako ste už mali možnosť vidieť. Aké sú výhody? No, nízke dopravné náklady, nízke náklady na výstavbu, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu. Pod týmito dopravnými systémy sa môže pásť dobytok, môže sa obrábať pôda. Ten pilier samotný potrebuje 1 meter štvorcový zeme, kde sa proste upevní, nič viac. Ako som hovoril, tieto systémy budú plne automatizované. Budú vybavené s najvyššou úrovňou bezpečnosti. Minimálne náklady na prevádzku, využitie nových zdrojov, bez negatívnych vplyvov na ľudský organizmus, čo je veľmi dôležité. Vy si myslíte, že tie rôzne magneticko-levitujúce systémy nemajú vplyv na ľudský organizmus? Osobne si myslím, že majú. No a samozrejme úspora času, finančných prostriedkov. Tie projekty sú dimenzované, naplánované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Viete o nejakej stavbe, napríklad keď sa postaví polifunkčný dom, alebo sa postavia bytovky, aká je návratnosť? 20-30 rokov, myslím, návratnosť investícií. Čiže je to tiež veľmi dobrý impuls pre investorov, že sa im tá ich investícia, alebo tých finančných skupín, že sa ich tá investícia rýchlo vráti späť. Čo je veľmi veľkou výhodou. Tu ešte raz prejdem ten ostrov v Abu Dhabi, ktorý je pripravený na implementáciu tejto technológie. O týchto systémoch priamo na mori som tiež hovoril. Tu je ten nový dizajn, tu je potreba zmeniť zmýšľanie architektov, dizajnérov, stavebných inžinierov. Lebo tieto kuželovité budovy sú naozaj z nových materiálov a je to trošku odlišná výstavba, ako teraz sa robia výškové budovy. Ďalší takýto projekt je pripravený v Petrohrade je to stanica alebo celý dopravný systém, ktorý bude dopravovať cestujúcich z letiska púlkovo na zastávku metra. Samozrejme, že je to veľmi výhodné, aby tí ľudia nestracali čas prestupovaním a tak ďalej. Priamo z letiska sa budú môcť dostať k metru. Tu je možnosť vidieť pána Roda Huka s pánom Junickým pri podpise memoranda deklarácie, kde po tomto podpise sa začal proces založenia cerskej spoločnosti na austrálskom kontinente a spoločnosti SkyWay Austrália. To bola jedna z podmienok, aby spoločnosť, teraz hovorím o tej veľkej spoločnosti Skyway Holding, aby mohla prejsť zo 6. etapy na 7. etapu rozvoja. To sa uskutočnilo začiatkom tohto mesiaca, začiatkom júna, a samozrejme ako v roku 2014 sa naplánovali jednotlivé etapy rozvoja, certifikácie, implementácie až do roku 2017, do júla, je tam 15 krokov, 15 etáp. Zatiaľ sme prišli práve do polovice k 7. etape a všetko to, čo bolo pred 3 rokmi naplánované, všetko sa splnilo. Dve hlavné podmienky boli aj v tej 6. etape, aby sa mohlo pokračovať v tej 7. etape. A tá prvá podmienka bola, že Ruská federácia, že ministerstvo dopravy uzná dopravný systém spoločnosti Skyway ako inovatívny dopravný systém, ako nevyhnutný dopravný systém na implementáciu do dopravných systémov Ruskej federácie. Toto sa udialo v marci v tomto roku, kde ministerstvo dopravy vydalo vyhlásenie, že áno, uznáva tento technologický systém, túto novú dopravu novej generácie ako inovatívnu a počíta s ňou na implementovanie do existujúcich dopravných systémov Ruskej federácie. Táto podmienka sa splnila. Druhá podmienka bola, že sa začne konkrétny projekt na inom svetadieli. Že sa založí dcerská spoločnosť na inom svetadieli. A toto sa udialo, ako som už spomínal, v Austrálii, kde generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway Austrália sa stal pán Rod Huk, bývalý minister dopravy Austrálie, ktorý je veľmi známou osobnosťou, hlavne v tej južnej časti v oblasti Adelaide, kde vybudoval pre ľudí, a ako aj austrálska tlač hovorí, austrálske médiá hovoria, že jeho úspešná práca zmenila spôsob, akým ľudia žijú a pracujú v Južnej Austrálii. Vybudoval prístav, vybudoval rýchlostné pozemné viadukty, rozšíril, rekonštruoval elektrické trate, mosty prechodcov a tak ďalej. To je len zlomok z práce pána Roda Huka, čiže je to veľmi uznávaný odborník. Má jednu z najväčších stavebných firiem v Austrálii a práve on šéfuje spoločnosti Skyway Austrálii a má na starosti rozbehnutie prvého projektu, ktorý bude 500-metrová dráha technológie spoločnosti Skyway z Univerzity Flinders cez mesto, a samozrejme, že ďalšie a ďalšie projekty v Austrálii sú pripravené na implementáciu. Momentálne naozaj dôkazom toho, že je v tej odbornej verejnosti záujem o tento dopravný systém, je aj počet predobjednávok, respektíve suma predobjednávok, ktorá prevýšila už 300 miliárd eur, a sú to odborníci, ktoré prijavili záujem či už Európskej únii, Austrálii som hovoril, v Rusku, Bolívie, Vietnam, Spojené arabské emiráty, Abu Dhabi, africké krajiny, India, európske krajiny. Niektoré vlády sa už stali aj partnermi spoločnosti Skyway. Samozrejme, tie informácie je potrebné stále vydať v pravý čas a musia mať pravý zmysel. Napríklad to, že ujde nejaká informácia, práve sme mali možnosť zistiť, že napríklad v Číne na základe dizajnu toho Unibajku vytvorili nejaký dopravný lietajúci dron taxík, len zatiaľ im to nechce veľmi lietať, lebo oni okopírovali dizajn a parametre prvého toho Unibajka a teraz je už štvrtá generácia Unibajkov, kdežto pri tej prvej generácii ešte s tou aerodynamikou sa až tak veľmi nezaoberalo až pri tretej a štvrtej generácii vývoja. Čiže preto hovorím, že informácie sú veľmi dôležité, informácie sú potrebné, ale je veľmi dôležité to, aby správna informácia išla von správny čas. EcoTechno park. EcoTechno park, ako som už hovoril, mali sme možnosť navštíviť v apríli. Buduje sa na 35 hektárovom pozemku pri mestečku Marina Gorka, ktoré je vzdialené od Minska asi 66 kilometrov. My sme v tomto ekotechnoparku boli. Na čo sa vlastne buduje? Ekotechnopark bude ako výkladná skriňa spoločnosti, môžem tak povedať. No a je nevyhnutne potrebná z toho dôvodu, že pokiaľ hovoríme o inovatívnom dopravnom systéme pre 21. storočie, samozrejme, takýto dopravný systém musí byť schválený, musí byť ocertifikovaný. To znamená, že predtým, ako spoločnosť bude predávať, bude budovať, začne výstavbu týchto dopravných systémov, potrebuje CE certifikát. No a CE certifikát značí vlastne to, že tie parametre, ktoré SkyWay deklaruje, že je to ekologické, že je to bezpečné, že to dosahuje takéto technické parametre, technologické parametre, že to ide takouto rýchlosťou, onakou rýchlosťou. To musí dokázať nie na modeloch, ale na priamom, pravom dopravnom systéme vo veľkosti 1:1. Čiže preto sa buduje tento ekotechnopark, ktorý má rozlohu, ako som už hovoril, 35 hektárov, kde sa v septembri, respektíve v októbri v tomto roku začne certifikačný proces jednotlivých dopravných systémov. Vpravo bude tá dráha pre rýchlostnú dopravu, v strede tohto ekotechnoparku tá mestská doprava, aj ten systém, ktorý ste videli medzi tými dvomi budovami, ten prehnutý dopravný systém. No a vľavo bude sa certifikovať nákladná doprava. No a po úspešnom certifikačnom procese samozrejme tento ekotechnopark bude slúžiť ako predvádzacie zariadenie, predvádzací polygón pre rôzne delegácie, pre rôznych záujemcov, pre technickú verejnosť a tak ďalej. No my máme možnosť, momentálne, pán Junickij nám dal bežným ľuďom možnosť vlastniť časť aj z tohto ekotechnoparku a samozrejme byť podielníkmi aj v celej technológii. A totiž začiatkom v roku 2013 bolo vyhlásené kolektívne investovanie, nakoľko pán Junickij sa snažil zabezpečiť proste financovanie tohto ohromného projektu, čo by ani nebol taký problém, lebo 4 roky, nakoľko prvýkrát, keď tento celý dopravný systém bol predstavený odbornej verejnosti, vláde Ruskej federácie, tým oblastným šéfom v Ruskej federácii v roku 2009. Tedy bol prezidentom Ruskej federácii pán Medvedev. Aj sa prislúbila podpora tomuto projektu, ale stala sa jedna vec, že po týždni, keď skončilo zasadnutie tej rady dopravy, tak ten poligón, ktorý bol vybudovaný pri Moskve, mestečku Jezera, na niečí príkaz rozpálili a odviezli. A potom pán Junickij sa snažil, 4 roky hľadal možnosť. 4 roky hľadal partnerov na financovanie tohto projektu medzi oligarchami, finančnými skupinami, bankami a nielen v Ruskej federácii, ale aj inde. No samozrejme nakoniec dospel k názoru, že tento projekt je jeho dieťa. Predstavte si človeka, ktorý polovicu života trávi tým, že buduje niečo pre ľudstvo. Buduje nejaký projekt, ktorému na 100% verí. A teraz by ho mal niekto iný, samozrejme, vyfinancovať za takých podmienok, že jemu z toho projektu ostane 10%. Vy by ste išli do takéhoto projektu, do takéhoto financovania? A preto po 4 rokoch, od roku 2009 do roku 2013, Rada raditeľov spoločnosti SkyWay na čele s pánom Junickým rozhodla pre kolektívne investovanie, pre všeľudové investovanie, pre crowd investment, sa tomu anglicky hovorí, že dali možnosť bežným ľuďom sa zúčastniť tohto projektu formou podielníctva a začali ten proces IPO, kde vlastne prebieha predaj súkromnej firmy do rúk drobných investorov, respektíve bežným ľuďom, ktorí sa postupne stávajú podieľníkmi spoločnosti SkyWay. A to sa deje práve takým spôsobom, že sú k dispozícii rôzne balíky podielov akcií spoločnosti s nominálnou hodnotou $1 a každý podľa svojich možností sa môže zúčastniť tohto projektu práve tým, že zainvestuje do tohto projektu momentálne do výstavby EcoTechno parku, nakoľko koncom septembra má byť ukončená výstavba. Ako som hovoril, v októbri má začať certifikačný proces. Tu sú pripravené rôzne balíky podielov, rôzne balíky akcií. Od $25 na 10 mesiacov. To znamená, že ten akcionár postupne si splatí ten balík $25 vkladmi každý mesiac, čiže spolu zaplatí $250 a má k dispozícii majiteľom 35 250 podielov akcií. V nominálnej hodnote $35 250. Je to výhodné investovať do niečoho a kúpiť nejaký výrobok treba 300 krát za menšiu cenu, ako je nominálna hodnota toho výrobku alebo služby? Ja si myslím, že je to perfektná investícia. Takýchto balíkov je samozrejme viac. Máme možnosť na 8 mesiacov po $50. Potom taký stabilný balík $100 na 10 mesiacov. Čiže spolu zaplatíte $1000 a získavate 235 000 podielov akcií v nominálnej hodnote $235 000. Spoločnosť sa zmluvou zavezuje, že tá nominálna hodnota je $1. Alebo ten biznis balík 9 krát po $200, zaplatíte $1800, čo je zhruba nejakých €1550 a ste majiteľmi 549 000 akcií. Samozrejme tých možností je o mnoho viacej. Sú tu 10-mesačné programy po $500, po 1000, po 2500, po $5000 mesačne. A tam hore máte možnosť vidieť počty podielov, počty akcií, koľko dostávate s diskontami. Ten diskont znamená, že pokiaľ vydelíte $1 s tou aktuálnou hodnotou tých akcií, tak vám vyjde ten diskont, čo znamená, že nominálnu hodnotu jednej akcie v hodnote $1 vy kúpite 270, 315, 320 alebo 325 krát lacnejší, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže keby tu bol diskont 1 ku 250, to znamená, že Cena jedného podielu vám vyjde tá nákupná cena 0,004. Čiže 250 krát nižšie ako 1. Samozrejme, kto má možnosť, toto boli to teraz, ktoré som vám ukazoval, toto boli splátkové systémy. Čiže vy nemusíte naraz zaplatiť $5000, ale si to môžete rozvrhnúť na 10 mesačných splátok po 500 alebo po 1000, po 2500 a tak ďalej. Potom sú tu možnosti takého jednorázového vkladu, napríklad ten balík Inotrans. Mimochodom, kto si začne splácať tento balík alebo zainvestuje len prvýkrát tých $1000, tak dostáva zadarmo vstupenku na tú medzinárodnú výstavu dopravných systémov, tá výstava bude v Berlíne 20. až 24. septembra, kde naozaj teraz spoločnosť sa sústreďuje, aby bola úspešná, aby ukázala odbornej verejnosti prednosti tohto dopravného systému. Na tento si objedná tento balík. Mimochodom, keď sa splatí 4 krát po $1000, to je $4000, respektíve nejakých 3500 eur, tak získavate, spočítajú sa vám tie podiely, tie akcie po každej platbe a spolu ich máte zhruba 1 milión. Alebo jednorázovo 5000, 10 000, $25,000, $50,000 a počty tých podielov vidíte aj s akými diskontami. Takže je to pre bežných ľudí naozaj veľmi výhodné a každý si môže vybrať ten balík, ktorý mu najviac vyhovuje. Tu sú ešte možnosti ako jednorázových investícií do jednorázových akcií, ale zás tuto tie diskonty sú už o mnoho nižšie. Aké sú vaše výhody a istoty? Lebo každý sa pýta, na čo z toho budem mať? Ako je zabezpečené to? Ako je garantované to? Nákup tých podielov je na základe klientskej zmluvy. A každý z klientov kupuje akcie ERSS, čiže to je Euro Asian Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou $1. To máte deklarované, to máte napísané v zmluve. Každý klient je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktoré vedie táto spoločnosť v súlade s britským právom, nie s ruským právom. Nakoľko britské právo najviac chráni drobných investorov. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že je právoplatným vlastníkom realizovaných akcií, že sú akcie oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, nie sú súdne vymáhané, alebo proste, neviem, na to nemajú na tieto akcie nároky nejaké tretie strany. A čo je veľmi dôležitá, čo je samozrejme obsiahnuté v tej zmluve, ktorá sa podpisuje s klientom, že vlastnícke právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. A sú to akcie na meno. Čiže nie na doručiteľa, nie iné druhy, ale priamo na meno, adresu, napríklad aj číslo občianskeho preukazu, a je vymedzený presný počet akcií z toho množstva, ktoré je k dispozícii. No samozrejme, klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú ešte zúčtované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy. A spoločnosť bez otázok, bez nejakých ťažkostí tie vložené peniaze klientovi vráti späť. Čiže toto je časť, ten taký výsek, taký výhycúc, by som povedal, z tej zmluvy, ktorú klient podpisuje so spoločnosťou Skyway na získanie tých akcií. Rád by som sa vás pýtal, je niekto z vás majiteľom alebo akcionárom týchto spoločností, ktoré tu vidíte? Napíšte mi do chatu, ak sa nájde taký človek, napríklad Google, neviem, Walmart, Boeing, Microsoft, Apple, Alibaba. To sú totižto veľmi úspešné spoločnosti. Prečo sú úspešné? Že vedia to robiť? No samozrejme, áno, vedia to robiť. Vedia robiť biznis. Ale predovšetkým aj kvôli tomu, že splnili očakávania ľudí. A z tých očakávaní aspoň dve podmienky. Tá prvá podmienka úspešnosti takýchto firiem je v tom, že priniesli svetu niečo nové. Novú službu, nový výrobok, nový systém, nový spôsob predaja, ako Alibaba, že je najväčší internetový predajca. Walmart. Doteraz, dovtedy, kým neprišiel na trh také netypické usporiadanie systému predaja vo veľkých predajniach, v sieťach predajniach a tak ďalej. Boeing, veľmi úspešné lietadlo, Microsoft, nová technológia, počítače, Apple, to isté, Google, nový systém, celosvetový systém. Čiže to je prvá podmienka, že neinovovali, ale priniesli niečo nové. Druhá podmienka, že ľudia to prijali a používajú či tú službu, či ten systém, či ten výrobok. Naskôr sa pozrite, keď Google kotoval akcie na burze, aké mali hodnotu. Predtým, ako tomuto došlo, mali centovú hodnotu. Takisto akcie Microsoft. Vieme, ako Microsoft začínal, že? Kto o tom vedel? Že akcie Google majú centovú hodnotu. Robila sa nejaká propagácia, že poďte, kúpte si akcie Google? Robil sa nejaký projekt? Vedel niekto z nás o tom? Asi nie. To skúpil akcie Google predtým, ako Google odišlo na burzu, kotoval akcie na burzu. A my nie, bežní ľudia, že? Boli to tie spoločnosti, finančné banky, ktoré podporovali predtým, ako tieto spoločnosti išli na burzu. A to je práve genialita pána Junického. Mimochodom povedal, že spoločnosť SkyWay má väčší potenciál ako hociktorá z týchto spoločností. A to je práve genialita človeka. Ľudskosť toho človeka, že dá možnosť bežným ľuďom sa zúčastniť takéhoto svetového projektu. Nakoľko kapitalizácia sa odhaduje ročne na 1000 až 1400%. Že je to veľa? Pozrite sa, akú kapitalizáciu dosiahli tieto spoločnosti. Samozrejme, rozhodnutie na každom z vás. Ale takúto šancu nevyužiť, možno je to vaša životná šanca. Čiže rozhodnutie naozaj na vás. Využite túto šancu, lebo o spoločnosti SkyWay v blízkej budúcnosti budeme počuť veľmi veľa. A ja osobne poznám manažérov spoločnosti, osobne poznám pána Junického. Viem, akí ľudia okolo tejto spoločnosti pracujú. Máme informácie, zúčastnili sme sa minulý týždeň konferencie na Cypre. Vieme, čo nás čaká, vieme, kde tá spoločnosť smeruje. Je to niečo veľkolepé. A vy máte možnosť sa tejto veľkoleposti zúčastniť. Pomôžte sebe, pomôžte vašim deťom, vašim vnukom. Nakoľko toto je projekt nie na 10 rokov, ani na 50 rokov. Toto je projekt na veľmi dlhé obdobie a s veľmi dobrou výnosnosťou do budúcna. Čiže urobte dobré rozhodnutie v súlade s vašim vnútrom. Samozrejme, to už je len a len na vás. Toto bol posledný slajd z mojej prezentácie. Pokiaľ máme tu dnes nových ľudí, nezabudnite sa spojiť, nakontaktovať, zavolať tým ľuďom, ktorí vás dnes sem pozvali na tento webinár, povypytovať sa, poprípade si ozrejmiť veci a čím skorej urobiť ten rozhodný krok a staňte sa našimi spolupracovníkmi a využite tú možnosť, ktorá sa vám tu núka. Samozrejme, pokiaľ máte teraz otázky, tak mi napíšte do chatu. Milé rád vám na ne odpoviem. Nieco málo řeknete z Kypru. Nechcem predbiehať Karle. Bola to veľmi dobrá skúsenosť. My sme plakali, smiali sme sa. A naozaj s niektorými ľuďmi, alebo väčšinou z tých ľudí, ktorí tam boli, som sa stretol prvýkrát, boli tam ľudia z Ruskej federácie, boli tam ľudia z Krímu, z Jakútska, z Európy, samozrejme od nás, z Česka, zo Slovenska, z Nemecka dokonca. Bolo tam veľa novostí, čaká nás naozaj veľmi veľa, ale príďte utorok na konferenciu, čo vy na to? A tam sa dozviete všetko, aj o Cypre, dozviete sa všetky novinky, dozviete sa to, čo sa deje v spoločnosti, kam tá spoločnosť smeruje. A dostanete také presvedčenie, také vnútorné cítenie, že naozaj ste v správnej spoločnosti, ste tam, kde máte byť. Nepredbiehajme. Samozrejme, ja budem o tom hovoriť, ale hlavne dnes máme webinár pre začiatočníkov. Budem o týchto veciach hovoriť v nedeľu na technickom webinári. Tam bude viacej času. Tam poviem aj o tých novinkách. A verím tomu, že budete prekvapení, čo nás čaká v tej veľmi, veľmi blízkej budúcnosti. Víme, že sa webináře nahrávají, ale kde je môžeme najít? Martinek Jan, webinár sa každý nahráva, môžete webináre nájsť na YouTube. Ja nemám momentálne k dispozícii ten link, ale spýtajte sa, prosím vás, niektorého človeka na okolí, ktorý s vami spolupracuje, respektíve dajte mi do chatu mailovú adresu a ja vám ten link viem preposlať. Ale musím samozrejme najprv nájsť. Dajte mi do chatu vašu mailovú adresu a ja vám to prepošlem. Martinek. @372@gmail.com, čiže link na webináre. Dobre, prepošlem vám to. Ešte niekto má nejakú otázku? Pokiaľ nie, tak vám ďakujem za vašu prítomnosť, za pripojenie sa na tento webinár. Nezabudnite v nedeľu 18. hodine technický webinár, budú tam novinky. A ešte raz na záver, urobte všetko preto, aby sme sa zúčastnili naozaj v hojnom počte na tej medzinárodnej konferencii v utorok so začiatkom o 13. hodine v Bratislave v hoteli Holiday Inn. Prihlásiť sa môžete ešte aj v nedeľu a uvidíme, možno, že bude možnosť dokonca aj tam pred začatím tej konferencie zaplatiť ten vstupný poplatok. Takže urobte naozaj všetko preto, aby nás tam bolo čím viacej, aby manažment spoločnosti, ktorý tu bude, aby videl, že naozaj to cítime, vieme, že je to nádherný projekt, že zo všetkých strán podporujeme. Tak vám ďakujem ešte raz za účasť, prajem ešte pekný zbytok dnešného večera a v nedeľu dovidenia, do počutia. Majte sa pekne.